Je už 24. december. Môžeme otvárať darčeky? 2 týždne pred Vianocami a nám takáto krása stojí pred domom. Ja som žiaľ nemohla ísť spolu s Rikým vyzdvihnúť tohto nášho nového člena rodiny. Išiel s ním jeho vanvílový kamoš Tim a požiadala som ich, aby teda prvé momenty zdokumentovali pre nás na video. New ride. Look at that smile. The new car smell. Oh yeah. I love it. It's a gadget and a car all in one. Sick wheels. You stoked? Oh, I'm really stoked, dude. I'm just like, so we're inside the new Tesla. Wow, looks really nice. Futuristic. I have not driven it yet, just still here in a maze looking at what a beautiful car this is. And messing around on the computer with the autopilot and things. Ako som už spomínala, my sme Daisy kúpili ako francúzskeho pudlíka T-Cup, teda tá najmenšia verzia. Keď nám dorastla, tak ju všetci označovali za čivavu. Vieme už, čo naša Daisy je. A práve sme dostali výsledky, poslali nám ich mailom. A Daisy je zmiešanina troch plemien. Najväčšiu časť, 40 až 60%, má čivavy. Potom taliansky chrt. 10 až 25% a rovnaký podiel 10 až 25% pochádza teda z púdla. Daisy sme vždy identifikovali ako čivavu a asi aj právom, a taktiež opis tohto plemena veľmi sedí na Daisy. Veľká personalita, vyžadujú si pozornosť, nie sú moc priateľské k deťom. Daisy vôbec deti nemusí, taktiež nie je priateľská k iným psom, je lojálna a taktiež ukazuje náznaky žiarlivosti. Z popisu talianského chrta, čo na Daisy sedí, je teda, že veľmi rada teda chytá loptičku, je veľmi rýchla. Taktiež píšu, že veľmi si vyžadujú pozornosť, co víme, je to celá Daisy. Z popisu pudlika, že je veľmi inteligentná a veľmi jednoducho teda trénovateľná. Taktiež píšu, že keď ju necháte samú, tak môžu aj teda byť destruktívne. To sme teda si všimli, zaznamenali. Pri našich štvornohých miláčikov ešte ostaneme a budeme dnes otvárať 2 krabičky. Sú to Pupbox a Barbox. Sú to v podstate preplatené krabičky. Môžete ich odoberať na mesačnej báze, preplatiť si 6-mesačnú zásielku alebo teda celý rok.
čím máte viac predplatené, tým je to lacnejšie, ale v priemere by som povedala, že vychádza to na 30 až 35 dolárov. Sú predplatené krabičky obsahujúce produkty, ktoré neviete, aké budú, čo to budú. Viete, že tam budú dve hračky a tri balíčky nejakých teda dobrod pre psíkov. Pumpbox zasiela so svojou zásielkou aj také vzdelávacie listy. Už podľa názvu je to určené pre šteniatka, alebo teda mali by ste, alebo mohli by ste začať odoberať túto krabicu hneď ako si zadovážite šteniatko, a oni vás budú vzdelávať, ako socializovať, krmiť a takéto veci, všetky podobné. Ja som túto krabičku predplatila pre nášho Ziggyho, keď mal už 7 mesiacov. Začíname pumpboxom. Obidve by mali byť už teda tematicky naladené na Vianoce. A tu máme dva balíky dobrôtok. Sú to nejaké žuvacie dobrôtky a taktiež tu vidím takúto kostičku s dreňou vnútri, veľmi obľúbená u nášho Zigginka. Už tu to čaká. Sú tu taktiež hračky. Je tu takáto kostička pískacia, takýto reindeer, sobíček. A to je taktiež, ako som už spomínala, kartičku vzdelávaciu. Týka sa to teda, je ľudské jedlo, či je vlastne dobré pre našich pavinkov. Musíme si to ešte naštudovať. Teraz ideme otvoriť túto barkbox. Mavi už tu striehne na hračky. Barkbox taktiež teda nastavená vianočná čozivinka. Už hľadáš svoje hračky. A poďme teda pozrieť, čo tu máme. Sú tu takéto vianočné dobrodky pre psíkov. Ďalší balíček nejakých cookies, žuvacie tyčinky a máme tu dve hračky, Rudolf, Ziggy a potom tu máme, neviem, Bumble. V Barbox vždy príde aj takýto nejaký, by som to nazvala, leták, a žiadali ľudí, aby odfotili svojich havinov a poslali teda fotku im na stránku. A tu je náš Mavino. Ziggy, ten už ukradol jeden hraček. Predplatila som tieto boxy, tieto krabičky len tak zo srandy, aby sme v podstate zistili, čo to je. Trošku zmenili dobrodky a obnovili hračky. Kde minieme peniaze, ak nie na našich štvornochých miláčikov? Určite by som skôr volila ten bark box, než ten pup box. Určite, ale keď máte malé šteniatko, tak by som asi vybrala ten pup box s tým, že vedia prispôsobiť túto krabičku veku vášho psa alebo teda šteniatka.